V roku 2019 nitriansky biskup monsignor William Judák posvetil obnovený filiálny kostol svätého Jána Nepomuckého v Slepčanoch, patriacich do farnosti v Novej Vsi nad Žitavou. Vtedy začali miestni veriaci riešiť aj otázku nového organu. Ten postavil a sfunkčnil majster Ján Novák z Lipovej. Jednomanuálový orgán má 9 registrov, mechanické traktúry a zásuvkové vzdušnice. Traktúry sa pohybujú v mosadzných púzdrách, vzdušnice majú dubový rám a sú špuntované. Skriňa nástroja je z borovicového a smrekového dreva. V nástroji sa nachádza 609 píšťal. Stavba orgánu bola ukončená kolaudáciou 6. marca 2024. O 4 dni, v nedeľu 10. marca počas slávnostnej svätej omše celebrovanej miestnym farárom Ľuborom Gálom a ďalšími kňazmi požehnal za účasti miestnych veriacich tento úplne nový orgán nitriansky biskup monsignor William Judák, aby slúžil počas liturgických slávení a jeho zvuk, aby napomáhal spevu veriacich pri vzdávaní úcty všemohúcemu Bohu v jeho dome.